Ahoj. Na začiatku by som chcel povedať, že nepozeraj toto video, pokiaľ nechceš minúť 400 €. OK, takže podľa nás môžeš vidieť, že ideme rozbalovať Xiaomi projektor Mia Mini, alebo niečo také, taký dlhý názov to má. Kuriér mi to doniesol za asi 3 dní. Dobre počuješ, za 3 dní. Objednával som to piatok večer, to znamená, že dajme tomu piatok nerátam, potom bol víkend, sobota, nedeľa. Pondelok mi prišlo, že to nejakým spôsobom zaregistrovali, útorok, že to nejak vyexpedovali a stredu som to mal doma. A ja pozerám, že že akože z Číny si objednám vec, ktorá mi príde za 3 dní a z Bratislavy mi nedokážu poslať balík niekedy do týždňa, takže som tak pozeral na to, že OK, nešlo mi to úplne z Číny, ale šlo to z... Pôvodne to malo byť z českého skladu, vyexpedované to bolo z nemeckého, dokonca tu na adrese to nejaký Köln alebo niečo také, je tu nejaká adresa, takže to je úplne jedno. Prišlo to za 3 dní, čo som vôbec nečakal, ja som ani nechcel odvinúť telefón, lebo aj nedvíjam cudzie čísla a zrazu mi volá kuriér, že mám tu pre vás balík, takéto auto mi sem prišlo, na takomto to doniesli, takže som zvedavý, ideme si to rozbaliť. Dobre. OK. No, máme to tu leskle krásne. Takže volá sa to presne Mi Smart Compact Projektor. Môžeme vidieť nejaké špecifikácie o tom. Na začiatku nás tu primíta nejaký papiere. Mala by to byť globálna verzia, takže by sme to mali mať všetko po anglicky, možno po česky, po slovensky. Pretože v tom Mi TV som videl, že je dokonca podporovaná slovenčina. OK, takže čo tu máme? Máme tu remote control a power adapter. Dobre. Máme tu adaptér, dĺžka kábla, hneď pozrieme, je nejakých podľa mňa tak 1,5 m maximálne. 19 W, OK, dobre, celkom dosť veľký je by the way. Potom tu máme kontroler, ja sa musím priznať, že už som to rozbaloval raz, iba som vám to chcel ukázať, že ako to prišlo zabalené. Dobre, máme kontroler, prichádza na rad samotný projektor, prišiel v takýchto dvoch boxoch, alebo ako by som to nazval, a je takto pekne zabalený, takže si ho vyberieme. Hej, takže prišlo nám v takomto malom rozmere, úplne extrémne to vyzerá perfektne. Tu do spodu sú myslím repráky z obidvoch strán, ktoré akože sú Dolby Digital alebo niečo také. Máme tu pekné polstrovanie, sa to nebojím nazvať, lebo to je, ak niekto vlastníte taký ten malý Google repráčik, ktorý vlastne podporuje Google Assistant, tak rovnaký poťah to má, myslím, že jak toto. Ďalej tu máme autofokus a že to je Full HD a máme tu šošovku, ktorá je pekne, dúfam, že to zaostruje, ktorá je pekne vnútri ešte prekrytá nejakým ochranným sklom. Zozadu tu máme power adapter, vstup na slúchatka alebo repráky externé, USB 2 pre globálnu verziu, pre čínsku myslím USB 3 a HDMI. Akože škoda, že sem ešte nedali ten internetový, ale myslím, že tá Wi-Fi funguje úplne perfektne, bude to úplne stačiť. A myslím, že momentálne inak prišla verzia 2 Pro, alebo niečo také, tohto projektoru, ktorý je, myslím, takto na šírku je, nejak inak robený a ten už má viac vstupov, dokonca aj ten internetový, myslím, ale neviem, kedy sa bude predávať, lebo asi týždeň dozadu bol ešte len predstavený v Číne, takže toľko. OK, takže máme adaptér, máme kontroler, máme projektor. Tieto user manuály čítať nebudem, pretože som na to prišiel aj sám a idem vám ukázať, že ako to vyzerá, keď si to asi zapnete, pretože nenašiel som video v slovenčine alebo v češtine ohľadom tohto projektoru, ktoré by mi to nejak ukázalo, tak ja som išiel do toho tak trošku na blind, ale oplatilo sa a budete vidieť prečo. OK, takže projektor som zapol sem. Toto bude vlastne plocha, na ktorej budem premietať, idem momentálne upratať tie obrazy. Diaľka takto je približne asi 2,5 metra. Neviem tu spraviť úplnú tmu, takže je tu trošku svetla ešte stále, jak môžete vidieť, ale myslím, že to tomu projektoru vôbec nebude vadiť, keďže som ho skúšal už oveľa väčšom svetle a stále celkom pekne svietil. OK, takže projektor mám zapojený v elektrike z vrchu tlačítkom. Stačí to raz stlačiť a momentálne by nám malo nasvietiť Xiaomi logo. Jo, už je tam. Dobre, momentálne nám načíta Android. To je úplne najúžasnejšia vec na tomto, že to má v sebe Android, to je úplne neskutočné. Aké to je prepracované. OK,
Vidím, že to trošku musím posunúť. Takto to nebude vyzerať, keď vám to príde. Ono sa vám najskôr bude... Ja vám to sem môžem v takých útržkoch dať, ja som to natáčal, pretože ja už to nemám to pustené prvýkrát. Takže vám ukážem v nejakých útržkoch, že ak to asi vyzeralo, keď ste to zapli prvýkrát. Ja už to mám niektoré veci poinštalované. Niektoré som si tam doinštaloval cez Google Play. A ešte som zabudol, že nepribáľujú vám baterky do ovládača, takže ja si tam idem dať nejaké, aby som vám to ukázal. OK, tak na začiatku vám bude chcieť od ovládača, aby sa spároval tuto také dve tlačítka, podržíte, ono to trvá asi 3 sekundy a je to hneď spárované. Takéto a budete tam mať Keystone Correction, že si môžete nastaviť viac menej náklon, do akého to má až ísť. A toto druhé je niečo ako perspektíva, alebo neviem akože presne. Trošku ma mrzí, že sa tu nedá každý rok zvlášť nastaviť, alebo ak to nejak sa dá, tak mi prosím napíšte do komentára, pretože ja absolútne netuším a niekedy by som prijal, že by som si jednu stranu iba sperspektívnil, alebo roztiahol, alebo zmenšil celý obraz celkovo, alebo tak. Pretože momentálne sa dá zmenšiť iba tým spôsobom, že ja vlastne projektor prisuniem bližšie ku stene. V tom Androide si viete nastaviť v nastaveniach úplne čokoľvek. Jak keby ste boli na telefóne, sú tu rôzne jazyky, je tu dokonca aj čeština, slovenčina, angličtina, čo vám vyhovuje. Vstupy tu máte HDMI, kanály nejaké, OK. Viac menej týchto 5 vecí, čo tu ja mám, používam asi najčastejšie. Netflix, to každý asi pozná, YouTube to asi tiež nemusím predstavovať. VLC som si tam stiahol pretože keď som pripájal USBčko alebo disk do projektoru, tak mi iba tuto hore vyhodilo, že našlo sa nové zariadenie, ale keď som ho chcel prehrať, tak mi ho neprehralo. Tak som si stiahol toto VLCčko, ktoré vlastne vidíte akéby súbory, ktoré všetky máte, aj ktoré ste prehrávali a viete si pekne vnútri vybrať vlastne ten hard disk alebo čo potrebujete. Tuto mám nejaký, čo som náhodne stiahol, nejaký prehliadač, ktorý normálne funguje, ale dokážete tam normálne prehrať Google, keď sa pripojíte samozrejme na Wi-Fi. Ukážeme si nejaké video na YouTube. Obraz, ak si chcete porovnať túto veľkosť, tak tam ten obraz, čo visí, má 50x70, takže keď si to dáte, také dva obrazy vedľa seba, takže to je asi výška. A šírka je fakt akože veľká. Ja som nečakal, keď som to prvýkrát zapol, môžem vám dať moju reakciu, keď som to zapol prvýkrát. No. Či koko, také veľké. Čo? Čo? To čo je? OK, máme tu nejaké videá, môžem si pustiť napríklad tento klip. Ukázať aj ako to má zvukovo, pretože podľa mňa ten zvuk je úplne neskutočný na tom. Preskočíme reklamu. Dáme si to na plné. Ešte aby som povedal, momentálne sa nachádzam asi 2 metre od projektoru, takže ten zvuk bude trošku skreslený, ale aj takto hrá veľmi silno, dokáže to ozvučiť izbu úplne bez problémov a aj 2 izby, kebyže chcete. A dá sa to dokonca napojiť aj ako externý reproduktor, čiže keby chcete počúvať cez mobil pesničky, tak si viete napojiť na ten projektor a viete si púšťať cez mobil pesničky, alebo zase naopak sa dá. A ešte keby chcete projektor napojiť na väčší reprak, napríklad na JBL-ko alebo niečo také, tak to sa dá tiež samozrejme. OK, vieme si dokonca zmeniť kvalitu na 4K, čo je úplne neskutočné, keďže to podporuje 4K viac menej. Vysiela to vo Full HD, ale je to také scale downuté, by som povedal, na 4K, vyzerá to lepšie. Tie farby a svetelnosť sú absolútne neuveriteľné proste. To fakt sa neoplatí kupovať už televízor, už by som si rovno kúpil toto. Je to 50 krát lacnejšie a vyzerá to úplne neuveriteľne. A tá obrazovka je úplne obrovská. My sme to skúšali nasvietiť aj na budovu oproti,
ktorá je vzdialená asi 20 metrov a svietilo to taký obrovský obraz, že mal asi 30 x 20 metrov alebo 40 x 20 metrov a svietilo to úplne silno. Ja som úplne neveril tomu, že ako to dokáže tak svietiť a fakt neuveriteľný obraz. Keď to približím úplne na 5 cm, tak môžete vidieť tie kockové pixely, o ktorých tam hovorili, že to nemá tie diamantové, ale tie kockové. A vyzerajú úplne super. Takto z diaľky ich není možné vidieť, ani asi meter od plátna som a stále ich nevidím. Takže je úplne úžasné. Tie farby a tá svetelnosť je úplne neuveriteľná. To bolo najlepších 350 € asi. Nejaké špecifikácie ohľadom toho, má to nejakých 500 lumenov, akože to svieti na nejakých 500 lumenov, keď to zažnem, tak stále môžete vidieť, že je tu už dosť svetla a stále to tam na tom stene vidno úplne čitateľne, viac menej. Keby tam niečo pustím, tak to tam úplne vidieť v pohode. A toto je už naplne zažaté, už viac sa nedá. Určite to odporúčam, tento projektor, každému, kto nemá kúpenú televíziu ešte. Kúpte si iba plátno, biele a toto si kúpte, to je úplne neskutočné. OK, ešte som chcel spomenúť, že pokiaľ vlastníte nejakú bluetoothovú myšku, ktorá vlastne nepotrebuje ten druhý perovací konektor napájať cez USBčko, si viete úplne krásne pripojiť aj takúto myšku a ukážem vám, jak normálne funguje ako počítačová myš. Takže viete si normálne behať s myškou po projektore, môžeme si dať YouTube, môžeme si dať nejaké video náhodné a normálne fungujete viac menej jak na počítači. Preskočíme reklamu a viete fungovať normálne jak na počítači, viete si klikať, viete si pauznúť, viete si pretáčať, funguje to úplne perfektne. Takže skvelá vec, keď napríklad píšete na klávesnici, inak dá sa tam pripojiť aj klávesnica, takže pokiaľ máte aj klávesnicu, tak tiež super vec. OK, ešte som nič nehovoril o vetráku, ktorý je vzadu, takže stadiaľto vetrák vyfúkuje taký teplý vzduch a absolútne ho nie je počuť, je dosť tichý a ani keď som nepozeral žiadnu hudbu, ani nič nepočúval, tak stále ho nebolo počuť, je iba taký, že Dobre, to by bolo odo mňa všetko, dúfam, že som vám nejak pomohol, alebo že vám to niečo dalo a možno si tento projektor aj objednáte. Nechám link na to v popise, že presne link, z ktorého som to kúpil, vlastne bolo to od Xiaomi Planet, ktorý na to vydal nejaký článok, že dáva na to nejakú zľavu. Myslím, že ten zľavový kód už neplatí momentálne, ale stále aj myslím, že za tých 415 € alebo koľko tam je to úplne neskutočná cena za túto vec, čo tu za mnou svieti. Pretože ostatné Full HD projektory, ktoré možno aj nemajú v sebe operačný systém, stoja úplne od 500 hore a stále to nedostanete vlastne s operačným systémom, takže to musíte napojiť na niečo, to zase stojí ďalšie úsilie a námahu niečo so sebou stále nosiť. Toto je kocka, ktorú proste zoberiete ho úplne kamkoľvek, kde je elektrika, môžete si spraviť hotspot z telefónu, napojite si to na Wi-Fi a valíte si videa úplne kdekoľvek, nasvietíte to na nejakú bok budovy, na nejaké provizorné plátno na stenu a idete úplne, máte televízor kde chcete, takže úplne extrémna vec. Takže dúfam, že som vám trochu pomohol a pozerajte a majte sa pekne.